že to, čo sa deje na Slovensku, je absolútne bezprecedentné. Že toľko rokov, koľko máme a sme slobodná krajina, je to prvýkrát, čo vyšlo na ulice toľko ľudí a vyjadrujú svoj nesúhlas so situáciou politickou. Preto som hrozne rada, že aj vy ste nezostali apatickí a že ste prišli. Chcela by som začať listom, ktorý napísal Jozef Kuciak, brat zavraždeného novinára Jána Kuciaka. Je to osobná skúsenosť, ktorá je podľa mňa vždy najlepšia a najviac vám priblíži, ako reálie naozaj pre niektorých ľudí sú. Preto by som týmto listom chcela začať. Venuje ho každému, kto sa na pochodoch zúčastní. Dobrý večer, vážení zúčastnení. V prvom rade sa vám mene našej rodiny... Chcela by som vás teraz poprosiť o minútku ticha pre Jána Kuciaka a Martinu Kušnírovú, ktorí boli tragickí.